Namiesto plti rachotia v blízkosti rieky elektrické vlaky. A vari len snehobiele húsky pripomínajú idylu zašlých stáročí. Preto v teplých letných dňoch nikoho neprekvapí, keď pod Strečnom vidí ľudí v zelených uniformách. Obyvatelia Strečna ich dôverne poznajú. Stačí pohľad na oceľové stroje a iste viete, o koho ide. Takto sa začína každá príprava na brodenie tankov cez rieku. U novších typov všetka táto zdlhavá práca odpadá. Na prekonávanie vodných tokov sa musia dobre pripraviť ľudia a technika. Skôr ako sa vodiči a osádky tankov dostanú do vody, absolvujú výcvik na suchu. Nezabúdajú na to ani tankisti majora Korčeka. Veliteľ tanku signálmi naznačuje vodičovi smer jazdy. Štrbiny, cez ktoré sa vodič za normálnych okolností díva na cestu, má teraz utesnené. A toto je tank T-54. Zdá sa, ako by mal dve hlavne. Tá druhá, sklopená, je periskop. Pri hlbokom brodení je vstýčený. Veliteľ tanku cez neho vidí na hladinu a breh rieky. Plitké brodenie je dobrou prípravou na prekonávanie hlbokých brodov. Na krátku vzdialenosť, ako v tomto prípade, stačí na dorozumenie aj zástava. Brodenie sa však nezaobíde ani bez ženínej prípravy. Tankisti sa pre každý prípad učia zaobchádzať aj s plávajúcim oblekom. Je skutočne bezpečný a pohotový. Vidieť tanky na vode nie je každodenný obrázok. Rieka však nemôže byť pre ne prekážkou. Tankisti majora Korčeka skladajú pod Strečnom skúšku zručnosti a odvahy, aby si pri prekonávaní hlbokých brodov boli istí a práve takých šikovní ako na váhu.